Dobrý deň ešte raz všetkým. Srdečne vás vítam na pôde Vysokej školy sociálnej práce a zdravotníctva, Ústavu sociálnych vied a zdravotníctva Blahoslaveného Petra Pavla Vojdiča tu v Prešove. Nesmierne som rada, že sa nám podarilo dostať na túto pôdu toľko takých vzácnych ľudí, všetkých, ktorých tu máme. Keby som mala začať menovať, tak do tej tretej by som to asi stihla, a preto dovoľte, aby som vás takto všeobecne privítala všetkých a špecificky privítala, samozrejme aj predstavila ľudí, ktorých sedíme za predsedníckym stolom. Začnem od pána kvestora Vysokej školy, pána doktora inžiniera Jozefa Chovanca. Pani doktorku Leitnerovú, ktorá je zástupkyňou Slovenského združenia, rodičovských združení, teda zástupca rodičov, ktorých nám predstaví svoju spoločnosť a povie nám o nej viac. Pána Ľuboša Pateru, ktorý zastupuje pani predsedníčku Slovensko-českej spoločnosti na striedavú starostlivosť v Českej republike. Samozrejme v neposlednom rade, ale teda najbližšie a najdôležitejšieho človeka, vďaka ktorému tu dnes spolu môžeme byť, a nášho pána riaditeľa Ústavu sociálnych vied a zdravotníctva, pána doktora inžiniera, docenta. Dúfam, že som vymenovala všetky tituly. Štefana Bubriela. Program stretnutia sme výrazne neupravovali, takže tak, ako ste ho dostali v pôvodnej poznámočke, začneme príspevkami po samozrejme slávnostnom otvorení a príhovore pána riaditeľa a predstavených, a samozrejme začneme týmito príspevkami, ktoré potom dúfam, že návodia takú príjemnú atmosféru k tej diskusii, ktorá je hlavnou a takou nosnou témou našho dnešného stretnutia. Prajem teda príjemný deň. Verím, že taký 3. apríl sa nám zapíše do srdc nie len možno takou príjemnou spoločnosťou, ktorú spolu strávime, ale podľa výskumov, keďže tento deň je aj takým dňom úmrtia Ježiša Krista, tak verím, že práve s takou symbolikou, keďže výskumníci vyskúmali tento fakt, že to bude vlastne takým sprievodným faktom toho dnešného dňa. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý deň, ešte raz vám prajem. Ja by som skôr, než poviem pár slov, chcel ešte predstaviť, by som povedal, srdce a rozum celej tejto konferencie jednodňovej, pani doktorku Hunadiu, ktorá sa zaviazala a ktorá to všetko, by som povedal, sprostredkovala. Takže keďže som bol ja vyhlásený, ako že ja som ten najdôležitejší, tak toto je tá najdôležitejšia osoba. Takže vážené spektability, vážené dámy, vážení páni, milí hostia z Českej republiky, dovoľte mi, aby som vás v mene svojom, ale aj v mene vedenia Ústavu sociálnych vied a zdravotníctva Blahoslaveného Petra Pavla Vojdiča v Prešove a vedenia Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce Sv. Alžbety v Bratislave čo najsrdečnejšie privítal na dnešnej jednodňovej konferencii, ktorá sa nesie pod názvom Československé stretnutie so striedavou starostlivosťou. Túto konferenciu organizuje Vysoká škola Sv. Alžbety Bratislava, Ústavu sociálnych vied a zdravotníctva Blahoslaveného Petra Pavla Vojdiča v Prešove v spolupráci so Slovensko-českou spoločnosťou Striedavá starostlivosť o deti. Hlavným poslaním Vysokej školy, okrem poskytovania vysokoškolského vzdelávania študentom akreditovaných študijných programov, ku ktorým patrí aj odbor sociálna práca, je aj nezištná pomoc a ochota pomáhať ľuďom, ktorí sa ocitli v ťažkých a niekedy až neriešiteľných životných situáciách jednotlivcov, ako aj ich rodinných príslušníkov. Prechodom spoločnosti z centrálne plánovanej ekonomiky na trhovú sa nám v podstate zmenil celom jeho obsahu náš život.
Táto zmena priniesla so sebou veľa pozitívneho, ale aj mnoho negatívneho. Dennodenne sa stretávame s negatívnymi javmi, ako je nezamestnanosť, chudoba, bezdomovectvo, drogy či rozvrátené rodiny. Žijeme v rýchlej a uponáhľanej dobe, kde nemá nikto na nikoho čas. Dnes už nie je žiadna rarita, že deti sa nepostarajú o svojich starých a nevládnych rodičov. Ale máme možnosť vidieť aj skutočnosť, že ani rodičia sa nestarajú o svoje deti a tak dochádza k častým rozpadom rodiny. Za posledné roky sme na Slovensku zaznamenali prudký nárast rozvodov. Na 100 sobášov pripadá až 50 rozvodov, čo predstavuje rozpad každej druhej rodiny. Rozpad rodiny je veľmi zložitý zásah do života jednotlivcov, nielen rodičov, ale aj ich detí a práve táto konferencia je zameraná na túto zložitú problematiku. Novela zákona o rodine číslo 217 z roku 2010 zbierky zákonov, ktorá nadobudla účinnosť 1. júla 2010, bola do nášho právneho poriadku bol včlenený nový inštitút striedavá starostlivosť. Týka sa úpravy osobnej starostlivosti rodičov, ktorí spolu nežijú o ich spoločné maloleté dieťa. Potreba riešiť takúto situáciu súdom môže nastať napríklad v dôsledku rozvodu manželstva rodičov maloletého dieťaťa, alebo v prípade, ak rodičia neboli manželia alebo spolu žili a toto spolužitie sa rozpadlo. Zakotvenie striedavej starostlivosti do zákona o rodine umožnilo súdom neobchádzať viac zákon a zveriť dieťa rozsudkom nie výlučne jednému z nich a druhému upraviť stretávanie, ale zveriť dieťa do striedavej osobnej starostlivosti oboch rodičov s tým, že zároveň upraví všetky súvisiace otázky. Podľa doterajších skúseností Inštitút striedavej starostlivosti zatiaľ poskytuje viac otázok než odpovedí. Možno očakávať, že doposiaľ sa uplatňuje skôr v prípadoch, keď sa rodičia dokážu dohodnúť o všetkých relevantných otázkach. Jeho chápanie ako prostriedku na boj s druhým rodičom, jeho kontrolu alebo šikanovanie, prípadne vyhýbanie sa plateniu výživného by však mali súdy pri zverení dieťaťa do striedavej starostlivosti mať za spoľahlivo vylúčené. Dôvodom takéto novely bola predovšetkým snaha o súlad s článkom 7, 9 a 18 dohovoru práva dieťaťa, kde platí zásada, že obaja rodičia majú spoločnú zodpovednosť za výchovu a vývoj dieťaťa. Ďalej, podľa článku 29 dohovoru o právach dieťaťa má výchova dieťaťa smerovať k rozvoju jeho osobnosti, nadania a jeho rozumových i fyzických schopností v čo najširšom objeme. Na zavedenie inštitútu striedavej osobnej starostlivosti do slovenského právneho poriadku mala nepochybne vplyv jeho právna úprava v zákone o rodine Českej republiky. Striedavá osobná starostlivosť, respektíve sťahovanie sa z domova matky do domova otca a naopak, je len jedno z možných riešení, ktorého indikácia musí byť starostlivosť zvážená a zodpovedne uvedená do praxe ako taká forma rodičovskej starostlivosti o dieťa, na ktorú sú dieťa a obaja rodičia dôkladne pripravení. A aj na základe týchto výsledkov cieľom tejto konferencie je získať nielen postrehy a názory prezentované jej účastníkmi, ale aj praktické skúsenosti so zavedením detí do striedavej starostlivosti, ako aj života rodičov, ktorým bolo dieťa zverené do striedavej osobnej starostlivosti. Vážení hostia, prajem vám príjemný pobyt na akademickej pôde Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce Sv. Alžbety Bratislava, Ústavu sociálnych vied a zdravotníctva blahoslaveného Petra Pavla Godiča Prešove, obohatený získaním mnohých odborných informácií a skúseností, prezentovaných na tejto konferencii prostredníctvom všetkých odborných zástupcov. Som presvedčený, že skúsenosti odborníkov z praxe vám pomôžu pri riešení týchto zložitých situácií. Boli by sme radi, keby táto konferencia mala aj ďalšie pokračovanie a nezostalo iba pri tejto. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi riaditeľovi za úvodný vstup a príhovor
pevne verím, že takto aj odborne naštartoval túto konferenciu. Poprosím teraz o príhovor pani predsedničku Slovenskej rady rodičovských združení, pani doktorku Leitnerovú. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán riaditeľ, vážený pán kvestor, vážená pani garantka organizácie tejto celej konferencie, čo nie je jednoduché. A zároveň chcem sa poďakovať v mene Slovenskej rady rodičovských združení, že sme sa mohli zúčastniť tejto konferencii, že nám to bolo umožnené, pretože jeden z našich kolegov za Bratislavský kraj je súčasne aj v občianskom združení striedavej starostlivosti. Čiže má poznatky aj z rodín, z rodičov, z jednotlivých škôl a školských zariadení a súčasne aj priamo z občianskeho združenia striedavej starostlivosti. Táto problematika je veľmi vážna, pretože nám do Slovenskej rady rodičovských združení, pretože zastrešujeme rodičovské združenia tak ako súkromných, cirkevných, tak aj verejnoprávnych škôl, posielajú podnety pre riešenie tejto problematiky. Nie je to len jeden problém, je to viac problémov a vlastne sa to týka detí už od materských škôl, čiže ešte veľmi malých. Nebudem teraz rozoberať vlastne v tomto príhovore úvodnom. Ja verím, že za každým odprednášaným textom, čo budeme môcť mať diskusiu. Mám teda ďalšie otázky a návrhy, ako je potrebné doplniť zákony, pretože ja nie som odborník z psychológie. Ani kolegov nemám odborníkov z psychológie vo výkonnom výbore Slovenskej rady rodičovských združení. Som ekonóm a ja zase poukazujem na to, že máme základný zákon týkajúci sa striedavej starostlivosti, zákon o rodine, ale nemáme vyšpecifikované ďalšie špecifické zákony, ktoré je potrebné dotiahnuť, ktoré naväzujú na tento zákon, a to je veľmi nevyhnutné a potrebné. Jedna veľká skutočnosť reálna je tá a dobrá, že my sme spolupracovníci aj s ministerstvom financií, aj s ministerstvom školstva. Pán minister, ako náhle požiadame o stretnutie a prijatie, aby sme rozdiskutovali problém, ktorý súvisí s výchovou a vzdelávaním, vždy nás príjme, nemôžeme žiadne negatívum povedať vo vzťahu k pánu ministrovi, a takisto dobre spolupracujeme aj s výborom pre vzdelávanie a kultúru medzi poslancami, kde predseda tohto výboru v súčasnom období je pán profesor Mamojka. Prajem vám, aby sme spoločne získali veľa odborných skúseností z tejto striedavej starostlivosti, aby sme dali námety v rámci diskusie a aby sa vytvoril aj nejaký projekt, možno bude ho hradiť, že sa vyhrá a dostaneme finančné prostriedky z Európskej únie, aby sme mohli doplniť aj učivo na vašej škole, teda nie ja konkrétne, ale kolektív, a aby niektorý z vašich študentov zrejme aj urobil diplomovú prácu, bakalárskú prácu súvisiacu s týmto problémom, ktorý bude vlastne odprednášaný tu na tejto konferencie. Prajem vám príjemné posedenie, naberanie nových vedomostí a ďakujem za pozornosť. Veľmi pekne pani doktorke, ktorá naznačila teda, že fakt to bude dnes plné informácií, predovšetkým ale aj takých interakcií vzájomných a pocitov. Poprosím pána kvestora, pána doktora Chovanca o slávnostné teda otvorenie a prejdeme príspevkom. Vážené predsedníctvo, ctené dámy, vážení páni. Ľudský život začína počatím, narodením a končí smrťou. Medzi týmto obdobím sú dni všedné, ktorých je najviac, ale sú dni aj slávnostné, ktorým hovoríme vážne medzníky v histórii ľudskom živote.
Jeden takýto vážny deň je dnešný deň, keď sme sa tu stretli, aby sme čo najrozumnejšie vysvetlili si vážnu situáciu našej spoločnosti, a to je slovensko-české stretnutie so stredálnou starostlivosťou. Ja som nesmierne rád, že môžem pozdraviť mene Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce jeho zriaďovateľa, univerzitného profesora, doktora medicíny Vladimíra Krčmera, doktora vied, ako garanta tejto konferencie, zvlášť všetkých, ale najmä našich priateľov, teda, aby som tak povedal, a bratov, teda, lebo ja si myslím, že povedať, že je medzinárodná konferencia, to by bolo skoro hriech, pretože Československo je spolu, teda, takže aby sme si porozumeli. Ja vás opravdu čo najsrdečnejšie pozdravujem a vítam. Som presvedčený, že program dnešného pracovného sedenia splní poslania a všetci odídeme s očakávaním tým, že čo si nám prinieslo. Ja vám a vašim rodinám želám všetko dobre, zdarný prebeh dnešného dňa a som presvedčený, že táto konferencia splní poslania. Želám všetko dobré a vopred sa ospravedlňujem, ak sa niečo zlého prihodí. Teraz by som odovzdal slovo najkompetentnejšie, ako to hovoril náš pán riaditeľ, pani doktorke Huňadirovej, ktorá skutočne tento program bude viesť teda pre dnešného dňa. Všetko dobré vám učím. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi Kvettorovi za slávnostné otvorenie a poprosím v mene Československej spoločnosti pre striedavú starostlivosť a teda zástupcu momentálne neprítomnej a týmto zároveň ospravedlňujem pani predsedničku tejto spoločnosti Kamerlovú o neúčasť a poprosím teda pána Ľuboša Páteru, aby v mene jej teda predniesol pár slov. Dobrý den, dámy a pánové, jsem velice rád, že se s vámi tady mohu setkat a mohu vás pozdravit jménem naší slovensko-české společnosti. Rád také děkuji za možnost uspořádat toto setkání, tuto konferenci vaší vysoké škole, panu rektorovi za záštitu, panu řediteli za laskavé přijetí, panu profesorovi, paní doktorce Huňádiové za organizaci tohoto setkání a dovolil bych si konstatovat, že je to v podstatě taková již tradiční naše spolupráce, naší organizace a vaší vysoké školy, protože už několik let na podobných aktivitách se podílíme. V loňském roce jsme uspořádali velkou mezinárodní konferenci s účastí expertů ze zahraničí, z Německa, z Švýcarska, Portugalska a doufám, že i toto naše setkání dnešní bude mít stejně pozitivní ohlas a že se nám bude dobře zde diskutovat a pracovat. Nám skutečně jde o dialog, o nastartování nebo o průběžný dialog, který se snažíme na téma střídavé péče vést, protože to považujeme za velice důležité téma a jde nám o to, abychom eventuálně se pokusili jak si sejmout z té střídavé péče možná takového strašáka, že je to něco nepřirozeného, něco nenormálního, něco, co vlastně nemůže přinést pozitivní nějaký dopad do rodinných vztahů, které pokračují i po rozchodu a rozvodu rodičů. Nám jde tedy o to skutečně pokusit se prezentovat a představovat střídavou péči jako běžnou součást nebo jednu z možných variant z péče o děti po rozvodu a rozchodu rodičů, která by neměla být upozaďována. A skutečně máme takovou radost, že právě na Slovensku, byť třeba právní úprava střídavé péče netrvá tak dlouho, zejména teda v některých místech je tato varianta porozvodové výchovy hodně využívána. To si myslím, že svědčí o vyspělosti jednak rodičů nebo občanů obecně a jednak o vstřícném přístupu a nestranném přístupu příslušných státních orgánů. Takže to je velice pozitivní. My samozřejmě se snažíme také přenášet nebo přinášet nějaké informace a zkušenosti ze zahraničí, z jiných zemí, kde je tato úprava rozšířenější.
Francie, z Německa a podobně, také z Čech. A součástí této naší snahy je také představit konkrétní rodiče, konkrétní maminky, tatínky, kteří mají praktickou zkušenost a mohou potvrdit, že tato varianta porozvodové výchovy je možná, je vhodná a že děti zdárně prospívají. Takže doufám, že tyto představy, tyto naše záměry se naplní i dnes a že to není naše poslední setkání na takovémto fóru a že naše spolupráce bude dál stejně úspěšně pokračovat. Děkuji za pozornost. Ďakujem veľmi pekne a poprosím teda za slovensko-českú spoločnosť striedavá starostlivosť o deti a aj prvý príspevok teda pána Lenkarta.